Čaute. Čaute, vítajte pri novom videu. Dneska som vydal aspoň 5 videí. Ste dobré rád. Moc dobrý matematike nie som. Už je hádam 9 hodín. Asi hej. Áno, je 9 hodín. A matematika mi moc nejde. 9. A dneska tu už je 9 hodín a točíme tu s našim bratkom. Povedz niečo. Tam. Sme unavení, no. Väčšinou chodíme spať o 12. O 11. O 3. O 4. Prepačte, tú matematiku ja vážne neviem. Povedzte čo? Dneska sme slúbili Matejkovi, že urobíme Spidey-kové video. Čo si o tom myslíte? Sorry, mama. Povedzte niečo. Čo s tým mám robiť? To je hrozné, lebo musíme točiť už o 9. A nevadí, matematika mi dosť nejde a toto je také krátke video a slúbili sme ti preto Spideyka, tak si dáme aj Spideyka. Ideme na to. Som unavený celkom, lebo dneska som iba behal a točil videá a kúkal celku. Čo Spideyka môžeme dať na tú odletenie? Minecraft kniha, koho kniha, čo si človek jasne môže prijať. A slúbili sme Spideyka. No ja tu žiadneho Spideyka nevidím, Mateo. Čas na plakať. Musíte voľaký fejfuál foto a tam bude Spidey. Aha. No, Spideyka nemám, ale Supermana na spanie mám. Je taká dobrá rozprávka. Neviem, či to vidíte. Je to podivné. No nevadí. To je taký rozprávkový kanál. Maťo, veď tu je Spidey. Ako vidíte, to je jeho pyžamo. Tu máš. Tak dobre, je to moje pyžamo, ale nechcem sa strapňovať. Maťko, ideme sa učiť matematiku, OK? Koľko je 1 plus 1? Neviem. No, musíme to vyrátať. Teraz nechodím do školy ako ty. To je tiež možné, že nechodím do školy. Pozdravujem pani učiteľku. Pozdravujem celú triedu. A mimochodom, pre mojich spolužiakov, keď ste čítali knihy, ja iba zajtra začínam, lebo za celé tie prázdniny sme mali prečítať aspoň jednu knihu. Ja som neprečítal nič. 1 plus 1 je 9. 9. Ide v slovej matematike. Nechápete to. 18 plus 5 bola to 15. Matematika! Prepáčte, že som taký šialený, ale som unavený. Naopak. Sme blázni! Nevieříš mi, je to tak! Sme blázni! Nevieříš mi, je to tak! Sme blázni! Nevieříš mi, je to tak! Sme blázni! Blázni! To by bolo z tohto videa, hádam aj všetko. A čaute. A pozdravujem Zipa. Ďakujem za dobré komentáre. Čo na tebe ďakujem celé video. A keď som ho poslal, či nie, to zatiaľ ešte neviem.